Všetkých vás pozdravujem. V tomto videu by som sa chcela venovať téme cezhraničného dedenia. Predstavte si, že niekto z vašej rodiny vlastní dom na Slovensku, ale aj byť v zahraničí. Možno ste vy sami odišli za pracou do inej krajiny a už roky tam žijete. Alebo ste naopak vy sám cudzincom, ktorému sa Slovensko stalo druhým domovom a žijete tu. Budem sa teda pýtať za vás. V ktorej krajine bude v takom prípade prebiehať dedičské konanie a akým právom sa bude riadiť? Odpoveď na tieto otázky prináša Európske dedičské nariadenie číslo 650 z roku 2012, ktoré sa v celom znení začalo uplatňovať od 17. augusta 2015 a preto sa vzťahuje len na osoby, ktoré zomreli 17. augusta 2015 a neskôr. Cieľom nariadenia bolo zjednodušiť a zefektívniť riešenie dedičských konaní s medzinárodným prvkom v rámci Európskej únie a tým zamedziť paralelným konaniam v rôznych krajinách, znížiť spory medzi dedičmi a poskytnúť vyššiu právnu istotu. Nariadenie je priamo účinné a priamo aplikovateľné vo všetkých členských štátoch Európskej únie, neuplatňuje sa však v Írsku a Dánsku, ktoré sa rozhodli k nemu nepristúpiť. Podľa tohto nariadenia koná vo veci celého dedičstva súd členského štátu, v ktorom mal poručiteľ v čase smrti svoj obvyklý pobyt, to je dedičské konanie sa vedie len v jednom štáte. Obvyklý pobyt nemusí byť totožný s trvalým pobytom. Na určenie obvyklého pobytu sa hodnotia všetky okolnosti života zosnulého, to je kde mal rodinu, prácu, majetok a spoločenské väzby. Podstatné je, aby išlo o úzku a stabilnú väzbu s daným štátom. V praxi to nemusí ani nie je vždy jasné a jednoduché. Komplikácie vznikajú napríklad vtedy, keď niekto dlhodobo pracuje v zahraničí, ale stále si udržiava pevné väzby na svoju krajinu pôvodu. Alebo ak človek striedavo žije vo viacerých krajinách, prípadne často cestuje bez toho, aby sa kdekoľvek trvalo usadil. V takých prípadoch môže súd dospieť k záveru, že obvyklý pobyt je v inom štáte, než v ktorom poručiteľ zomrel. Dobrou správou je, že nariadenie umožňuje voľbu práva. To znamená, že vy sami si môžete určiť, podľa ktorého právneho poriadku sa bude spravovať dedenie po vašej smrti. Môžete si zvoliť právny poriadok štátu, ktorého ste v čase voľby alebo úmrtia občanom. Ak máte viacero štátnych príslušností, môžete si vybrať ktorýkoľvek z nich. Voľba sa musí vykonať výslovne, v závete alebo vo vyhlásení o voľbe práva. Ak si zvolíte právny poriadok členského štátu, môžu sa dedičia dohodnúť, že výlučne konať bude súd v krajine, ktorej právo ste si vybrali. Cezhraničné dedenie vie byť právne aj emočne náročné. Preto je dobré myslieť na tieto pravidlá včas a zvážiť voľbu práva ešte počas života. Ak voľbu práva neurobíte, automaticky sa uplatní právo štátu, v ktorom ste mali obvyklý pobyt v čase smrti. Som rada, že sme sa mohli spoločne pozrieť na túto tému a už teraz sa teším, že sa uvidíme pri ďalších videách.